Hello everybody. Hello, čavce mravce. Zdravíme všetkých ľudí, ktorí majú radi humor, ktorí sa radi zabávajú a poznajú piraktivistov alebo občianske združenie Mladí ľudia a život. My sme dneska prišli protestovať pred Raiffeisenbanku, akože nie je to celkom taký protest, my sme prišli propagovať agitovať humor v meste. Ide v podstate o to, dostal sa nám náš projekt do hlasovania medzi 3 najlepšie projekty mesta a teda je na vás, teda na ľudí, aby ste osobne prišli do banky, popýtali, že chcete hlasovať a zahlasovali priamo v tejto banke. Zaškrtnete akurát názov nášho projektu, volá sa to, že humor v meste. Humor v meste, akože bude to vtipné, bude to 12. marca, no je potrebné, aby sme to do konca decembra odhlasovali, takže humor v meste. Všetci, kto máte na 18 rokov, hlasovať tu za nami v Raiffeisenbanke, kto nemá 18 rokov, pošľať rodičov, prarodičov, starých rodičov, babku, detka, ja som dneska dotiahol babku a všetkých z rodiny, takže krstnú mamu, deda a všetkých. Presne tam v tej žltej banke. Stačí zahlasovať humor v meste, nechceme, aby to bolo nejaké nutené. Ide to, že sa budeme baviť spoločne, no potrebujeme na to vás teda, takže ešte raz, humor v meste. Bude tam tento Ujo z Hornej Dolnej, Gabo Pravčák, Živčák, Peter Lachy, takže máte sa na čo tešiť. Stand-up Improliga. No a dáme si nejakú takú besedu pre verejnosť o stand-upe na slovenskej scéne, a to ako byť vtipný. Takže máte sa na čo tešiť, no a príďte hlasovať. Do konca roka, 31.12. Nelen na šála domov, ale aj hlas dať. Treba hlasovať poriadne, hej. Serus.